ale stále je to najväčšia open air pracovňa na svete. Open air laundry. The biggest in the world. And manual labor. A všetko ručne. Väčšinou to robia muži, všimnite si. Áno. Ako? And they use sunlight to dry. How long does it dry? Morning to the night. No, six hours. A keď si idí slnko aj zaklopá, deli sa to väčšinou na obiedy, majú také zvierajú, a to je dosť metál, tam sa to všetko samozrejme pomeduje. Takže